Ahoj, ja som Andrej, v Trasku pracujem ako tech lead pre oblasť Data Science a dnes by som sa s vami chcel pobaviť o MLOps. MLOps je oficiálne definované ako súbor nástrojov a postupov, ktoré nám umožňujú efektívne a spoľahlivo nasadzovať a monitorovať machine learning modely alebo modely strojového učenia v produkcii. Dôležitosť MLOps nám dnes rastie s tým, ako raketovo a rýchlo implementujeme AI projekty do našich organizácií. Podľa Gartnera v roku 2022 bolo odhadované, že projekty, ktoré majú v sebe AI, vygenerujú takmer 4 bilióny biznisovej hodnoty. Pre zaujímavosť, to je dvakrát viac, ako bolo uvádzaná hodnota v roku 2019. Vidíme to aj na počte implementovaných projektov. Opäť podľa Gartnera priemerná organizácia očakávala, že v roku 2019 implementuje 4 AI projekty, v roku 2021 to už bolo 20 AI projektov a odhad na rok 2022 bol dokonca 35 AI projektov. To znamená, vidíme exponenciálny a raketový rast v implementácii AI naprieč organizáciou. Na druhú stranu, to, čo tiež vidíme, je, že úspešnosť implementácie je stále zhruba na cirka 50%. To znamená, len jeden z dvoch AI projektov nám od toho konceptu prídu reálne až do produkcie. Tie hlavné dôvody, ktoré sa uvádzajú alebo ktoré organizácie uvádzajú, sú najmä komplexita AI projektov, náročnosť na integrácie a celkovo náročnosť na spracovanie a prácu s dátami. MLOps dokážeme rozdeliť na 3 časti. Tá prvá je DataOps alebo Data Operations, čo je vlastne riadenie dát a ich trackovanie naprieč prostrediami a stanovovanie, na akých dátach sa jednotlivé modely trénujú. Potom tá druhá časť sú ModelOps a tam už sa zaoberáme samotnými modelmi, na akých hyperparametroch boli natrénované, aké metriky dosiahli, s akou konfiguráciou vstupovali. A tretia časť je DevOps, čo už sú naše typické DevOpsácké pipeliny, kde riadíme zdrojový kód naprieč jednotlivými prostrediami. AI aplikácie sa líšia od toho štandardného softvéru najmä tým, že nám rušia zaužívané pravidlá, na ktoré sme boli zvyknutí pri vývoji softvéru. Napríklad, jedno z nich je kríženie prostredí. Pri štandardnej aplikácii sme zvyknutí na to, že na testovacom prostredí nám beží testovacia aplikácia na testovacích dátach s testovacím kódom. Pri modeloch je to troška odlišné. Napríklad pri veľkých jazykových modeloch tento model štandardne je natrénovaný na devovskom prostredí oproti produkčným dátam. To znamená, na tom testovacom prostredí potom budeme mať artefakty z každého z iných prostredí. Toto sa snaží MLOps obmedziť alebo riadiť najmä tým, že nastavuje pomerne značnú governance nad jednotlivými artefaktami tak, aby sme sa v tom nestratili. AI projekty majú takisto výrazne viac asetov, ktoré v rámci toho vývoja musíme riadiť. Nejedná sa len o dáta a zdrojový kód a samotné modely, ale aj hyperparametre, na ktorých boli modely natrénované, metriky, konfigurácie, metrikové dashboardy a podobne. Všetky tieto asety musíme hodiť pod jednu strechu a byť ich schopní veľmi účelne a jednoducho riadiť, tak aby sme sa v tom opäť nestratili. V Trasku prispôsobujeme technology stack samozrejme konkrétnemu prostrediu, ale veľmi sme si obľúbili Databricksy ako centrálnu AI platformu. V rámci Databricksov je aj MLflow server, ktorý vlastne nám robí centrálny model governance, obsahuje to aj základný data management, takže všetko môžeme riešiť na jednej platforme. Súčasne si Databricksy pripojíme na akýkoľvek repozitár zdrojového kódu, či už je na Azure, AWS alebo Google Cloude, najčastejšie používame Azure DevOps. Ak vás téma MLOps zaujala a chceli by ste sa o nej dozvedieť viac, neváhajte nás kontaktovať.